som. Kto som, čo som? Pomoc! Ja som tu zavalený! Padol na mňa dom! Pomoc! Zabilo ma! Padol na mňa! Slon! Skaja? Skaja! Zlez o mňa! Ty obluda! Ty veľr... Hurka! Hurka! Karol! Zabila ma! Dajú zo mňa dole, ty debil, nevidíš? Vražda! Pomoc ti! Skajka! Starletka, koleginka, stávkaj, zadlávila si Fera. Karolín... No, ako ju budíš, ty debil? Že koleginka, zlezo mňa dole, ty prasnica, ty belryba! Fero, je podo mno? A kde by som bol, tu som, zabila si ma! Je, ja som na teba spadla z hora. Čo za, tak ti mi rozpúšť na lepku. To je srandovné. Sa toto je sranda podľa teba. Veď si ma zabila. Zabila si ma. Au. Tak však ja som normálne iba spala. To nemôžem za to, že máš takú postel. Ale čo si tu chodíš vydrychmávačku nám? Ja som ho prichýlil. Lebo večer už som, si spal a... Som nestihla nočný autobus. Nestihla, no. Stihla ho, ale už ju nemohli zobrať, lebo mal plný autobus a keď sa natierí galadnu, tak šofér nemohol rozbehnúť a musel sa zbaviť prebytočnej záťaže. Tak potom radšej vyhodil von. To je aká hanba toto. To je aká hanba. Skaja, ty už rob so sebou niečo, schudni. To jak vyzeráš? Fuj! Ty sa staraj o seba. Ja som so svojím teličkom absolútne spokojná. Ja som sa prijala taká, aká som. Aj vďaka môjmu psychologovi. Aha. No to by vás zaujímalo, kde v tomto meste sedí psychológ pre prasnice, pre prasnice. Psychológ pre prasnice? Veď psychológ pre prasnice ani neexistuje. Či?